Väčšinou sa na nás obracajú klienti, ktorí potrebujú ihneď získať financie na kúpu nehnuteľnosti. Sú to ľudia, ktorí buď aktuálne nespĺňajú podmienky na hypotéku, alebo proces schvaľovania vytrval príliš dlho a nestihli by vyplatiť potrebné financie na čas. Pre lepšiu predstavu vám uvediem pár príkladov. Pri dedickom konaní, keď nehnuteľnosť dedia viacerí, no jeden z nich si ju chce ponechať a nemá dostatočné financie na vyplatenie ostatných. Vtedy osloví nás, my pre neho nehnuteľnosť kúpime, rezervujeme mu ju, vyplatíme ostatných a on získa čas na vyriešenie potrebných financií. Vieme pomôcť aj v náročných súkromných situáciách, ako je rozvod. Napríklad, ak je potrebné vyplatiť bývalého partnera alebo naopak, klient sa potrebuje presťahovať do novej nehnuteľnosti a čaká na vyplatenie. Ďalej sú to klienti, ktorí žijú dlhé roky v nájme a ten im vyhovuje, no majiteľ sa rozhodne nehnuteľnosť rýchlo predať. V takýchto prípadoch hrá čas veľmi dôležitú rolu, keďže nájomcovia nie sú schopní získať potrebné financie hneď a majiteľ nemá trpezlivosť čakať. Vtedy pre klienta kúpime nehnuteľnosť my a klient získa potrebný čas. Rovnako sa stáva, že sa klient potrebuje z rôznych dôvodov odsťahovať, napríklad pri narodení dieťaťa, pretože potrebuje väčší byt. Rezervuje si nový a uhradí rezervačný poplatok s plánom, že po predaji starej nehnuteľnosti doplatí zvyšok. Avšak plán, ktorý s predajom má, sa občas nenaplní a tlačí ho záväzok doplatiť nový byt. Ide o pomerne bežné situácie, ktoré však dokážu skomplikovať život. Náš systém financovania sa dá prispôsobiť na konkrétne individuálne potreby, vďaka čomu naši klienti získajú pohodlie a čas na riešenie.